Páni pracujú na pozícii technik BOZP pre spoločnosť Sodexia Matador. My sa veľmi tešíme, že ste prijali naše pozvanie, hlavne preto, že sa viete zapojiť teda do debaty o výdajných automatoch a aj preto, lebo projekt Sodexia Matador bol prvým projektom inštalácie výdajných automatov pre spoločnosť Dexi Slovakia. Tento projekt už prebieha 10 rokov, takže to nás teší tiež. Teraz mi dovolte, aby som predstavila môjho kolegu Tomáša Korpáša, ktorý sedí vedľa mňa, je manažerom služieb a riešení z Dexi Slovakia a je to zodpovedná osoba za projekt Safety Box, čo je projekt výdajných automatov. Tomáš, na začiatok ťa poprosím. Čo je to ten projekt Safety Box v skratke? Projekt Safety Box v skratke je veľmi efektívna služba, s pomocou ktorej sa snažíme ušetriť čas a náklady pre našich zákazníkov, a to práve na inštalovanie výdajných automatov, kde sú umiestnené spotrebné materiály, ktoré naši zákazníci využívajú priamo vo výrobe. Prečo vlastne chcieť Safety Box? Prečo chcieť Safety Box? Keď chcete ušetriť alebo vnímate to, že vaše spotrebné materiály nie sú priamo alokované tým našim zamestnancom, prípadne evidujete, že tam je nejaká nadspotreba, tak tedy je veľmi dobré a efektívne použiť výdajné automaty Safety Box, tak aby ste si vedeli zredukovať práve túto nadspotrebu a určite aj zefektívniť výdaj a ušetriť čas. Tak povedzme si viac o tých priamých a nepriamých, potom viac o tom priamom šetrení. Keď si zoberieme to priame a to priame šetrenie prakticky na tom potrebnom materiáli, tak je to hlavne o efektivite alebo efektívnom nastavení limitov výdaja, keďže každý zamestnanec si potrebuje niečo zobrať z výdajného automatu, keďže tam väčšia určené produkty priamej spotreby pre každý deň, tak práve to, že cez výdajný automat si viete nastaviť tú spotrebu, respektíve ten limit výdaja až na zamestnanca. To je to priame šetrenie a pri tomto priamom šetrení vieme zákazníkovi ušetriť až 30% potreby. To nepriamo. Pri tom nepriamom šetrení je to hlavne o tom, či výdajný automat je formou konsignačného skladu Safety Box a teda všetok materiál je umiestnený vo výdajnom automate, šetríme čas nákupcom, tým, že nemusia objednávať tovar a tiež šetríme čas za ostatným pracovníkov v rámci tej výroby. Dobre, aké produkty môžeme umiestniť do automatu? Ako vidíte, aj v našom automate sú to produkty, ktoré sú určené pre dennodennú spotrebu. Všetko, čo sa dá rozmerovo dať do automatu a viete, že to ten zamestnanec spotrebuje každý deň. Od rôznych OPP, rukavice, okuliare až po brúsne rezné kotúče a veci potrebné pre údržbu. Či možno nie je vhodné sa snažiť dať do automatu? Do automatu nie je úplne vhodné dať produkty, ktoré sú rozmerovo väčšie. Na to nám slúžia iné naše služby, ktoré ponúkame našim zákazníkom, ale zväčša sú to veci typu prilba, ktorú už naozaj do toho automatu nevieme dať, ale tiež nemá až takú intenzitu výdaja. Myslím, tým prilbu vydáte raz za pol roka, raz za rok, nemusíte to vydávať každý deň. Jasné. Ako rýchlo vieme nainštalovať automat u zákazníka? Automat vieme nainštalovať pomerne rýchlo. Sú to 2 až 3 týždne v závislosti od komunikácie, vzájomnej komunikácie s zákazníkom. Veľmi dôležité je tam stanoviť produktový list, na základe ktorého my vieme už zákazníkovi odporúčiť vhodné produkty do výdajného automatu. Vieme sa pozrieť na tieto produkty, odporúčiť mu novinky, ktoré sú momentálne na trhu a tiež na základe tejto informácie vieme nakonfigurovať za počet výdajných automatov a frekvenciu doplňania. Neskôr budem potrebovať určite iné technické veci, ktoré náš zákazník teda musí splniť, napríklad miesto pre výdajný automat, aby sme vedeli ten automat nainštalovať. Spomenul si miesto, tak kde je vhodné umiestniť automat? Automat je vhodné umiestniť priamo vo výroby alebo do výroby, kde tí zamestnanci majú rýchly a efektívny prístup k tomu automatu. Je vhodné ho dať priamo do výroby, aby si zamestnanci kedykoľvek zobrali, prípadne blízko šatniam, kde tí zamestnanci dennodenne prechádzajú a kedykoľvek si môžu zobrať to svoje pridelené OPP. Skvelé. A nejaké iné technické požiadavky na automat?
Okrem miesta potrebujeme ešte zásuvku na 230 V, keďže automat je stroj, potrebuje elektrickú energiu, takže len tú zásuvku a to miesto. Dobre. Tomáš, taktiež si spomínal teda nastavovanie limitov, spomínal si priame šetrenie. Ako to riešia naši zákazníci? Keďže automat funguje na dochádzkové kartičky zamestnancov, vždy nastavujeme systém tak, aby čítal dochádzkové kartičky našich zamestnancov, čiže to isté, čo majú naši teda zákazníci a ich zamestnanci v dochádzkovom systéme, máme aj v systéme výdajných automatov, tak vieme nastaviť limity spotreby na konkrétny produkt s konkrétnou frekvenciou. Napríklad žlté rukavice 1-krát denne. A zamestnanec, ktorý má pridelený tento limit, toto právo, si vie vybrať tieto rukavice, v prípade, že potrebuje viac, už to musí riešiť so svojím nadriadeným. Dobre. Kedy sa výdajný automat oplatí? Výdajný automat sa oplatí vtedy, keď je profitabilita projektu z každej strany, či už zo strany nás alebo zo strany zákazníka. Z našej dlhodobej skúsenosti nám vyplýva, že plnenie 1-krát do týždňa je to najefektívnejšie a pri tom plnení samozrejme je tam aj tá spotreba, ktorá už môže hrať v prospech nášho zákazníka a tá profitabilita celého projektu je potom pozitívna. Skvelé. Dobre, poďme sa teda pozrieť na konkrétne pozície vo firme. Čo prinesie výdajný automat napríklad nákupcovi? Ako som už spomínal, automat je formou konsignačného skladu, teda šetrí čas, hlavne nákupcovi v tom, že nemusí už nákupca robiť objednávky. My sa staráme o to, aby výdajný automat bol naplnený a teda nákupca už nemusí posielať objednávky a nemusí si hlavne strážiť, koľko tovaru má ešte skladom a či tí zamestnanci teda môžu si zobrať to svoje OPP. Dobre, ako odbremení sklad teda? Zase narážam na ten konsignačný sklad, keďže všetky produkty sú v automate, už nemusí náš zákazník alokovať skladový priestor pre tieto produkty a tým pádom môže ho ďaleko lepšie využiť pre potreby svojej výroby. Akým prínosom je pre oddelenie HR? Pre HR je to hlavne tá evidencia. Keďže každý zamestnanec v rámci výroby má právo prístupu k automatu, každý jeden výber je evidovaný v softvéri výdajného automatu Safety Box, tak vtedy sa táto evidencia ukladá v softvéri a kedykoľvek si HR môže skontrolovať, kto si kedy vybral svoje pridelené OPP. Čo tak údržba? V závislosti teda od naplnenia výdajného automatu, keď si zoberieme, že pre tých údržbárov je dobré mať produkty, ktoré potrebujú typu rezné, brúsne kotúče, rôzne špičky, zváracie a tak ďalej. A všetko toto vieme dať do toho výdajného automatu a pre tých údržbárov je najväčšia výhoda disponibilita toho materiálu. Čiže kedykoľvek, 24 hodín denne, 7 dní v týždni, vedia prísť k tomu výdajnému automatu, vedia si zobrať z toho automatu to, čo potrebujú. Dobre, a čo tak technik BOZP? Ako to pomôže im? A to sme radi, že máme tu práve aj zástupcov nášho zákazníka, ktorí už teda 10 rokov využívajú výdajné automaty Safety Box od nás. A tu by sme sa radi, keby prešli vlastne to BOZP. A začal by som teda trochu od začiatku. Ako vnímate inštaláciu výdajného automatu? Je to niečo komplikované zo strany zákazníka? Tak za mňa ja odpoviem teda, určite nie. Stačí, ako ste spomínali, vyčleniť priestor v prvom rade, čo nie je až taký problém, že nie je to rozmerovo nejaké náročné. Elektrická sieť 230 V a prístup k internete, čo dneska tiež už asi nie je nejaký problém, takže automat dovezú, umiestnia, sfunkčnia, vysvetlia a v podstate my už len používame a učíme obsluhu ďalších zamestnancov, čo je súčasťou každého školenia, či už vstupného, opakovaného, keď sa robí nejaké zmeny. Takže za mňa to je jednoduché, rýchle a efektívne. Tam mi príde otázka, ako vnímajú vaši zamestnanci výdaj z výdajného automatu? Je niečo, čo by si museli zvyknúť? Pretože dostávam častokrát otázky, že tí naši zamestnanci proste budú brať ten automat negatívne, aj keď je nainštalovaný. Určite pozitívne, lebo je to veľmi jednoduché pri obsluhe a má k dispozícii vždy to OPP, ktoré potrebuje a v prípade potreby má tam nastavený teda ten limit, tak ako ste hovorili,
Ak by došlo k vyčerpaniu limitu, je tam ďalšia obrovská výhoda, funkcia grantor alebo vedúci, jeho nadriadený priamo v tom čase, keď potrebuje vymeniť to OPP, či už má poškodené, alebo niečo sa s tým OPP stalo, alebo teda je potrebné ho vymeniť kvôli zmene druhu činnosti, ktorú vykonáva, tak viem to nadriadený schváliť a je to stále na meno toho zamestnanca. Len tak pre zaujímavosť, koľko máte výdajných automatov a koľko zamestnancov momentálne tieto automaty v spoločnosti Sodecia Matador používajú? Tak myslím, že ich máme 5. Áno, 5 kusov, a sa nemýlim, teda im kolega praví. 5 kusov a bavíme sa v rádoch o nejakých stovkách pracovníkov. V podstate takmer každý z celej spoločnosti má prístup k automatu. Samozrejme, tí, ktorí sú v administratíve, nepotrebujú vyberať ochranné pracovné prostriedky, ale môžem to upresniť, máme tam všetkých, keďže máme aj ten systém, ktorý máme ako automaticky aktualizovaný, ale to asi povieme neskôr, aby som to neplietol. Poviem len toľko, že všetkých, lebo prostredníctvom toho sme aj vydávali, aj počas, čo bola koronakríza, respirátory, rúška, všetky veci, takže všetci zamestnanci majú prístup a je im to dostupné. Spomínali ste tie limity. Ako riešite nastavenie limitov? Je to niečo, čo by vás zahlcoval? Ako postupujete k tým nastaveniam? Je to niečo, čo nastavíte priamo na pracovnú pozíciu, prípadne na stredisko? No, tak je to taký trošku zložitejší proces na začiatku, potom už je to jednoduché a by som povedal aj automatické. Na začiatku prebehne testovanie OPP vybraných na základe našich nejakých požadovaných vlastností, dajme tomu rukavice, protiporezné vlastnosti. Ľudia dostanú dotazník, kde máme naše, tie, ktoré potrebujeme nejaký výstup nejakých tých vlastností, či už je to pohodlie, protiporezné vlastnosti, nejaká manipulácia s dielmi. A takisto je tam súčasťou aj životnosť, keď to tak nazvem, tej rukavice, kde oni zaznačia, koľko ju používali a či vydrží dlhšie, rovnako alebo kratšie ako ten daný kus, ktorý už mali predtým. A na základe toho nastavujeme limity do automatov na strediska, prípadne na pozície. Ako aj spomínal kolega, dá sa tam dať možnosť grantor alebo vedúci, kde už je zase tá úroveň toho výberu vyššia a umožňuje napríklad aj neobmedzený výber, keď to je takto nastavené. Prípadne potvrdzovanie, najmä tomu majster potvrdí operátorovi, že má nejaký naštandardný výber, lebo môže sa stať, že aj po hodine rukavice nejakým spôsobom poškodíte, znehodnotíte a už potrebujete ďalší výber, ale v ten daný deň už vás to nepustí, takže majster vám potvrdí vyšší výber. A môžete Čiže ten majster ako keby si pozrie tú rukavicu a zhodnotí, že či má ten zamestnanec právo si zobrať nadlimitný výber a na základe toho teda príde k automatu a povolí teda nadlimitný. To je vlastne to šetrenie tých osobných ochranných pracovných prostriedkov, aby ten výdaj bol nejakým spôsobom kontrolovaný. A dôležitá časť toho celého tá evidencia. Lebo to meno zamestnanca, ktorému to schvaľuje, tam vždy bude v tom, že prebral to OPP v tom danom čase. Máte pomerne veľa zamestnancov vo vašej výrobe. Mňa by zaujímalo, ako riešite aktuálnosť databázy, pretože ten výdajný automat potrebuje mať aktuálnu databázu. V prípade, že sa tí ľudia menia aj v rámci pracovnej pozície. Ako máte vyriešené to, že keď príde zamestnanec, že sa mu príde dať tie správne a je teda OPP a je v tej databáze ako také. Tak tá databáza, pracovali sme na nej spolu, takže vlastne automaticky sa to aktualizuje. Je tam to prvé zadanie toho zamestnanca, pridelenie mu karty s jeho osobným číslom a teda aj s tým číslom tej karty. A vždy sa to zaktualizuje na ďalší deň ráno o 6, aspoň tak to máme nastavené. A je tam už vlastne podľa stredísk automaticky nastavený ten kľúč, na aké osobné ochranné pracovné prostriedky ten daný zamestnanec má nárok, podľa toho, kde je pridelený. Takže automaty ako keby spolupracujú s tým vašim dochádzkovým systémom, čiže s tou jednou kartičkou, ktorý ten zamestnanec príde do tej práce, vypne si evidenciu. Presne tak. Vie si otvoriť s ňou dvere, ak je to potrebné. Vie si s ňou vyzdvihnúť, označiť obed. Vie si s ňou vyzdvihnúť osobné príchod, odchod z práce. Vyzdvihnúť osobné ochranné pracovné prostriedky a takisto vyzdvihnúť osobné ochranné pracovné prostriedky zo safety stoku, ale to je ďalšia vec, ktorú asi budeme spomínať. Áno, keďže máte výstup z toho vydaného automatu, z toho softveru, vidíte tie reporty, ktoré vám automat dáva, či už je to spotreba nákladové strediska alebo spotreba priamo na zamestnanca.
Ako to vnímajú kontrolné úrady, prípadne nejaké kontroly výdaja OPP preho na toho zamestnanca? Tak poviem tak, že doteraz nemali s tým žiadne problémy, nejaké výtky, alebo že by nám niečo spochybňovali, alebo nejakým spôsobom napadali. Bola to doteraz, to poviem, že dostatočná evidencia, je tam v podstate čas, dátum výberu, kedy čo vybral, aký produkt, takže je to ľahko dohľadateľné. A tak ako máme my aj aspoň u nás interné pravidla, prvé pridelenie OPP je vždy priamo nadriadeným zamestnancom aj s poučením o tom použití, že ich nemôžu poškodovať, ako sa riadne nosia. A vlastne aj ten samotný následný kolobeh, ako tie OPP majú už vyberať zo safety boxu. A odozdávať použité rukavice a podobne. Prípadne poškodenia, tá výmena, použitie tej funkcie grantor je nadriadeným. Čo sa týka ako keby tých daných OPP, keďže to máte pod kontrolou, máte to vo výdajnom automate, a snažíte sa aj trochu ako keby zlepšiť komfort v rámci toho používania tých OPP pre tých zamestnancov? A kolega to myslím, že spomínal, že alebo nie, že na pravidelnej báze, ale určite sa vždy nájde nejaká zmena, ktorá príde na základe podnetu od zamestnancov s tým, že majú nejakú poznámku danému OPP, lebo nepoviem, že konkrétne k čomu to bolo. Naposledy sme tiež riešili jedno OPP a bolo to vplyvom poveternostných podmienok. Niektorí mali s tým problémy. Vytipovali sme najvhodnejšie osobné ochranné pracovné prostriedky, ďalšie, ktoré by mohli byť vhodné, dali sme ich otestovať a z toho nám vyplynulo ďalšie vhodné OPP, ktoré sme vlastne spolu pripravili zásoby, nasadili do automatu, začali vyberať. No a mňa by zaujímalo v rámci tých zásob teda, výdajné automaty máte vo výrobe. Ako ste spokojní s tou službou Safety Box? Čo by ste tam ako keby možno, že prijali do budúcna, ale skôr ma ide o to, aby... Čo by sme vyzdvihli? Prístup OPP 24 hodín 7 dní v týždni, keďže sme nepretržitá prevádzka. Takže tam vlastne odpadá starosť o to, že zamestnanec by nemal dostupné osobné ochranné pracovné prostriedky a keďže vy ako Dexis nám zabezpečujete doplnenie týchto automatov, tak tie automaty máme to pripravené, naplnené. Ešte jednu vec, že to nepotrebuje žiaden personál mimo toho, ktorý si tento OPP vyberá. Nemusí za niekým chodiť v podstate, poviem to tak, že otravovať aj, že tak... Nie to úplne jednoduché, nemáme tam poruchy v tom nastavení, možno keď sme prechádzali na ten systém, že sme to nejako dávali dokopy, ten server, informácie, ukladanie, zálohovanie, všetky tie veci, aby boli k dispozícii stále, tak tam možno boli nejaké veci, tie technické, to, čo sa stáva, keď vám neprečíta všetky informácie tak, ako má, ale myslím, že odtedy nemáme žiaden problém. Dobre, čo s produktami, ktoré ste už nevedeli dať do výdajného automatu? Ako riešite výdaj rôznych iných produktov, ktoré majú aj možno, že menšiu frekvenciu výdaja, ktoré potrebujete vydávať raz za pol roka, raz za rok, raz za 2 roky? Ako riešite toto? Tak tu máme druhý taký projekt, to nazvem, Safety Stock, kde máme v podstate skladové zásoby na veci, ktoré, poviem to tak, že je potrebné vyskúšať si napríklad topánky, odevy a takéto veci, kde nemusí sadnúť na prvýkrát, že bežne nosím treba z veľkosť L, ale môže byť nejaký iný strih alebo niečo podobné, je potrebné si to vyskúšať. Máme v podstate sklad, kde je priestor, kde automaticky zase vaši kolegovia z Dexisu nám to doplňajú a hlavne, čo tam je asi výhoda, je najväčší ten kiosk, kde vlastne máte zobrazené aj tie produkty, priamo vizuálne vidíte, čo si vyberáte, vidíte aj fotku, nejaký obrázok toho, že čo to je a vlastne priložením vašej karty na ten kiosk vám zobrazí vaše možnosti výberu, ktoré môžete si vybrať tieto produkty. Takže tým pádom mi to príde tak, ako by ste eliminovali kompletne svoje skladové priestory na OPP. Samozrejme aj peniaze v tých osobných ochranných pracovných prostriedkoch, lebo platíme ich až tedy, keď ich vyzdvihneme. Takže to platí ako keby pri výdaných automatoch aj v tých konsignačných sklad. Dobre, povedali by ste ešte trošku tak na záver, aké sú tie hlavné výhody pre vás? Proste aj keď sa to už možno roznelo. Povedali sme to veľakrát, prístup 24/7, evidencia a myslím, že jednoduché ovládanie, spokojnosť zamestnancov s tým, že vedia si tie rukavice kedykoľvek vyzdvihnúť. Ešte doplním, jedna čipová karta na všetko. Nemusí mať ďalšie kľúče, nejaké náramky. Jednu vec, ktorou ja odchádzam z práce, idem na obed, spúšťam tlačiareň, máme elektronické zámky, kadiaľ chodíme na čipové karty, kiosk, automaty, všade to funguje, nepotrebujem nič špeciálne.
Čiže aj to je pre nás dobrá výhoda, že nemusím si strážiť 10 vecí, ale mám zo sebou jednu kartu, ktorú aj tak použijem na vstup do nejakej miestnosti a takisto si viem s ňou vybrať OPP alebo idem na obed alebo niečo podobné. No super, tak ďakujem veľmi pekne. Ja som si ešte pre našich divákov pripravil tzv. Praktickú ukážku alebo prípadovú štúdiu profit analýzy, ktorú sme robili pre jedného nášho zákazníka v Trnave. Bol to zákazník, teda nemenovaný, nemôžeme ho menovať, ale pred inštaláciou výdajného automatu nám avizoval, alebo respektíve dostali sme produktový list od nášho zákazníka s nejakou spotrebou. Táto bola vyčíslená na 21 000 eur ročne, spotreboval ten náš zákazník priamo na výdaj obrátkových OPP vo výrobe, pričom sme nastavili konzervatívnu mieru úspory na 25%. Z toho sme vypočítali vzhľadom na ten produktový list, že bude potrebovať teda jeden výdajný automat a teda ročná úspora pri tých 25% u zákazníka bola predikovaná na 5250 eur. Čiže ročne 5250 eur zákazník ušetrí len tým, že nainštalujeme výdajné automaty a že si nastaví správne limity výdaja. To sú tie priame šetrenia. Potom tu máme nepriame šetrenia, kedy sme vypočítali čas ušetrený zamestnancami priamo vo výrobe, keď nám deklarovali, alebo teda sme im deklarovali alebo povedali, že ušetria minimálne 2 minúty. 2 minúty denne, je to priestor, ktorí, keď teda nemajú nainštalovaný automat, by museli prísť do skladu, museli by si vybrať alebo za svojím majstrom, čo si myslím, že by mohlo byť aj viacej, ale pri 92 zamestnancov vo výrobe a hodinovej mzde, teda 8 eur, to šetrenie vychádzalo na spolu na 5888 eur za rok. Tiež sme dostali informáciu od nášho zákazníka, že zredukujeme im počet objednávok, keďže vydajný automat Safety Box je formou konsignačného skladu. Tiež nám vyčíslili, že jedna objednávka zhruba stojí 15 eur. Nie je to veľmi veľké šetrenie, ale keď si zoberiete 15 eur krát teda 7, tak už to môže byť celkom zaujímavé číslo. Toto sme ale veľmi teda nebrali do úvahu, keďže nie je to ako keby to najzaujímavejšie číslo z celého šetrenia. Počet redukcií urgentných objednávok sme nerátali do profit analýzy, pretože teda urgentné objednávky že vraj teda nemali u toho konkrétneho zákazníka. Ale celkové šetrenie tam bolo na úrovni 11 153 eur. Po odrátaní mesačného poplatku za vydajný automat, je to poplatok, ktorý je za licenciu, za software, za vydajný automat, za doplňanie, všetko v jednom poplatku, kde by platili teda 290 eur za jeden vydajný automat, čo by ich celkový ročný náklad bol 3480 eur, by im aj tak celkové ročné úspory zavedenie vydajného automatu boli na úrovni 7673 eur za rok, prípadne 23 000 eur za 3 roky, čo už je myslím, že celkom zaujímavé číslo pre výrobnú firmu, ktorá má 92 zamestnancov, ktorá teda minie 21 000 eur ročne na svoje OPP. Toľko z našej prípadovej štúdie. Ja sa chcem spýtať, či je možné do výdajného automatu umiestniť aj produkty, ktoré nie sú nakupované od spoločnosti Dexis. Keďže teda automat je formou konsignačného skladu a snažíme sa tým ušetriť nášmu zákazníkovi skladové priestory, tak preferujeme to, aby tieto produkty boli dodávané od nás, ale aj za to, aby sme mali vlastne tú kontrolu nad tým dodávaním tých produktov a keďže my deklarujeme, že my sa staráme o to, aby bol automat plný 24 hodín 7 dní v týždni, tak neviem si úplne predstaviť, ako by tá spolupráca musela fungovať. My sme sa museli spoľahnúť možno, že na iného dodávateľa, tak aby sa tento automat mohol naplňať. Takže preferujeme spôsob, že tie produkty doplňujeme. No a teraz ja doplním túto otázku, čo sa kolegyňa pýtala, že a vy nemôžete mať sklad s tými materiálmi, ktoré nie sú ako priamo Dexisu, hej? Že by ste držali ten safety stock tých materiálov aj od iných dodávateľov.
Samozrejme držíme produkty, ktoré sú aj od iných dodávateľov. Pri výdajných automatoch držíme zhruba mesačnú zásobu spotreby nášho zákazníka u nás. V prípade, že to ten zákazník od nás odoberá, v prípade, že zákazník teda chce doplňať do automatu produkty, ktoré už teda nie sú od nás, tak to samozrejme musí sa zabezpečiť na strane zákazníka, ale je to po dohode, samozrejme. Ale my preferujeme stále spôsob konsignačného skladu s tým, že teda vo výdajnom automate budú teda naše produkty. Ešte neviem, či som to prepočul, čo ste tú prípadovú štúdiu tam robili, tak vlastne to najdôležitejšie, tie priame úspory, vy ste tam rátali, teraz neviem, či 25 alebo 30%, to ste z čoho napočítali? Či to len na základe čoho je to číslo určené? Keďže teda tých automatov máme po Slovensku už dosť v rôznych firmách, vždy rátame profit analýzu už po 3 mesiacoch, čiže my na základe prvého stretnutia vieme povedať zákazníkovi, že aké by bolo šetrenie, koľko percent, ale po 3 mesiacoch používania automatu vidíme, aké je reálne číslo. Tuto konkrétne pri tejto firme v Trnave sme zvolili 25%, ale už po 3 mesiacoch sme zistili, že to číslo bolo 32%. Takže ešte to šetrenie bolo aj vyššie, ale to už na základe reálnej spotreby. Čiže my uvádzame, že 25, prípadne 30% z našej skúsenosti, z našej expírie, ktorú už máme za tých 10 rokov, kedy ponúkame výdajné automaty na slovenskom trhu. Ale to šetrenie je napočítané čím? Že sa menej daného produktu odoberá z toho automatu? Že napríklad tých rukavíc menej sa odoberá ako doteraz, alebo ako? Práve tým, že sa menej odoberá, tým, že si zákazník nastaví alebo nastavíme zákazníkovi po dohode práve tie efektívne nastavenie tých limitov priamo na zamestnanca. No, lebo ja sa praktickú otázku teraz pýtam, že u nás máme tak, že fakticky preberá, alebo skladník vydáva, príklad pre ochranné pomôcky, sú tam nejaké limity nastavené životnosti, opotrebenia a podobne. A teraz ten pracovník, keď dodovzdáva tie opotrebené rukavice, tak prvá vec je tá, že tá skladnička to skontroluje, či ten stupeň opotrebenia je adekvátny na výmenu. A následne pozrie, či ten čas, ktorý je napočítaný, že toľko malo vydržať, že či je splnený, ak áno, dostane náhradné rukavice. Lenže v podstate to isté je aj v automate, len to, že to nerobí ten človek, ten skladník, ale ten limit je nastavený rovnakým kľúčom. Toto je všetko, tá spotreba alebo tá úspora, ktorú vypočítame našim zákazníkom, je vždy ako keby odvodená od toho, aký systém výdaja mali pred zavedením výdajného automatu. U vás to zrejme funguje celkom dobre a teda má niekto čas, aby to reálne kontroloval a vydával mu to. To je možno tak interne v dokumentácii napísané, že by to tak malo prebiehať, ale neviem, či ten človek to dôsledne vie tak skontrolovať všetky OPP. A možno radšej dá nové rukavice, ako keby nedal rukavice. No dobre, ale hneď vám poviem proti otázkou, že automat to nekontroluje vôbec. Však ale práve preto začnete. Čiže tam je kus a kus. Alebo respektíve je vôbec také, že je zberný automat, že príde ten človek so starými rukavicami, vloží to do nejakej skrinky, tam ten automat to nasníma, že dal staré rukavice a následne na základe toho môže odobrať nové. Či to tak nie je? Sú takéto automaty určite na trhu v rámci Európy. Poznáme takýchto výrobcov. Akurát tam je trošku taký menší problémik v tomto, nie je to ako keby ľudská činnosť, čiže človek to nekontroluje. Ten automat, do ktorého by ste vrátili tovar, vám môže spraviť fotku teoreticky toho daného produktu, ale už to hodnotenie toho produktu, či je naozaj opotrebovaný alebo nie, je už tam veľmi ťažké. Čiže áno, dá sa to nastaviť nejakými takýmito automatmi, ale nie je to 100%. A je to iba spätne a je to iba tak vlastne, lebo tam neviete nastaviť to opotrebenie, že by to bolo na základe nejaké hmotnosti, ale iba vizuálna fotka a z tej fotky nemusíte vidieť, či bolo reálne alebo nebolo opotrebované. Lebo ja na základe toho vychádzam,
že tá úspora, viete, tých 30%, alebo koľko dosiahli, že malo by to byť nejaká merateľná úspora. Čiže príklad poviem, všetko viem pochopiť to, že tá úspora je, že ten skladník to nemusí vydávať, to znamená, má nejakú úsporu pracovného času, hej, tak to je, hej, priama úspora pre tú firmu, že ten skladník môže sa venovať inej práci, hej, a vypočítať, ja neviem, že tým rukaviciam výdajom sa venoval denne 2 hodiny, 2 hodiny krát tarifná mzda, ja neviem čo krát rok, tak mám nejaké náklady v úspore toho človeka. Ale iné, ak mám dobre nastavený limit zo skladu alebo v automate bude ten istý, tak vlastne nejakú úsporu v tých rukaviciach nedosiahnem, alebo hej? Vydávate rukavice váš skladník denne? No, ja toto vám neviem povedať, lebo ja sa skôr iným materiálom, rukavice to je osobný ochranný osobitná ktorá má aj niektoré úskalia, hej, že nemôžete vy človeku povedať, keď má poškodenú rukavicu, že nesplňujúci normu musí dostať náhradnú, lebo to je ochrana, hej. Čiže tam platia iné pravidlá. Ale príklad poviem, že brusné kotúče, hej, lebo s tým mám väčšiu skúsenosť, to znamená, ten človek, keď potrebuje a sa mu opotrebia tie brusné kotúče, tak chodí, ja neviem, 2-krát do týždňa si fasovať nové, ako do toho, za tou skladničkou. Tá pozrie podľa nejakého kľúča, či sú opotrebené a na základe toho si odfasuje nové, podľa toho limitu. Ja som myslel to, že tie automaty máte dostupné non-stop každý deň. To znamená, on nemusí vydávať rukavice alebo OPP na nejaký úsek. Myslím, či je to nejaký pracovný týždeň, alebo pracovné, myslím, nejaký smennosť, ak by tam bola, že na nejaký úsek smeny, ale vydá ich ten automat vtedy, kedy ten zamestnanec potrebuje. Takže v zmysle nie je tak, že ja ráno je iba sklad otvorený, tak si zoberiem pre istotu 3 pary rukavic, že keby náhodou mi pochybilo a využijem jedny a ďalšie 2 mi ostanú. Áno, tí poctiví, OK, ale môže to byť aj takým spôsobom, že práve tomuto viete predísť tejto redukcii, že vybere, keď má povolenie a keď nemá, tak mu to musí schváliť nadriadený zase tou kartou. Takže vieme vybrať za ten deň aj viacej rukavíc, ak je to potrebné, na to, aby sme vlastne ochránili zdravie toho zamestnanca. Nie sme úplne limitovaní tým limitom, lebo ten limit vie nejakým spôsobom zvýšiť ten nadriadený zamestnanec. Či je to ako priamo schválením na meno toho zamestnanca. A evidencia je hlavná, podľa mňa. Že všetko máte evidované, kedy, kto a čo vybral. Spätne kontrolovateľné. Lebo ja nechcem teraz ako všetko ten automat nespochybním, je to určite prínos, je to všetko výborné, len stále sa mi nezdá tá úspora, lebo my máme nejaké automaty a my sme nedosiahli, že úsporu v automatoch, ale skôr opačný trend. Hej. A práve teraz bádame, prečo je opačný trend. Tak preto mi není logické, že na základe čoho sa vypočítalo tých 30%. To bola celé moje, čo sa týka tej otázky. Hej. Automat ako taký je len stroj s nejakým softverom, ktorý pracuje len nad tými dátami, ktoré keby do neho dáte. Takže aj v prípade možno, že vašich automatov je o nejakej hlbšej analýze, kde sú možnosti šetrenia a je to už, keď už máte zavedené automaty, je to skôr o tom, aby ste si vedeli porovnať tú spotrebu jednotlivých zamestnancov, ktorí robia na tej istej pracovnej pozícii, robia tú istú činnosť a majú rozdielnu spotrebu. Či je tam potom adekvátny, máte rovnaký limit, či sa ten limit nedá znížiť, tak aby tí zamestnanci si šetrili tie veci v prípade tých vašich brusných kotúčov a tým pádom vieme sa pozrieť aj na ako keby nastavenie týchto vecí a zlepšiť vám tú profitabilitu tohto projektu. Ja chápem týchto ako kolegov, čo sú z Matadoru, lebo gro, hej, oni robia sériovku, hej, tak to sú pre automotív. Samozrejme majú tam aj nástrojáreň, majú aj také atypické činnosti, ale tam, kde je sériovka, všetko si viem predstaviť, ako sa to dá perfektne nastaviť a ako to ide. Ale tam, kde je kusová výroba, kde sa vám neustále mení charakter výroby, tam je niekedy problém nastaviť optimálne tie limity a samozrejme sú tie výnimky, že majster povoluje a tak ďalej, lenže potom je aj problémový výpočet tých úspor, hej.
No. Ja by som povedal tak, že ja by som skôr nastavil menší limit a aby som vedel, aká je reálna spotreba, že by som ho dal úplne minimálny, aký si myslím, a reálne by som nastavil ten limit až potom, podľa tých schválení toho vedúceho zamestnanca. Ja by som navrhoval toto, že by sme sa mohli na to individuálne sadnúť. Áno, jasne, prosím. A sadnúť si na to, zhodnotiť si to a prípadne, ak by som videl nejaké možnosti vylepšenia, tak môžeme im poradiť. Dobre, tak môžeme teda prejsť na ďalšiu otázku. Dobrý Poliak, LVD. Mám jednu takú otázku k tým limitom. Keď sa nastavia limity na začiatku, čo sa týka určitých vecí, ktoré budú v automate umiestnené, a budeme chcieť tie limity flexibilne meniť. Máme my priamo prístup do toho softvéru, môžeme si to my meniť, alebo to musíte vymeniť? Môžete aj vy, samozrejme máte prístup do toho softvéru automatov, snažíme sa to zákazníkom ako keby uľahčovať a tým, že sa to snažíme zákazníkom uľahčovať, vie to nastavenie byť spravené aj v spolupráci s našim supportom, takže s našou podporou. Takže aby ste to mali čo najjednoduchšie, vieme to spraviť aj my, ale kľudne to viete spraviť aj interne. Okay, a potom ako rýchlo sa updateuje software? Je to raz za 24 hodín v noci, alebo je to online? Ten systém je v podstate online, updateuje sa to podľa tých frekvencií, ale raz za 10-15 minút ten automat. Pokiaľ máme vedľa seba dve haly a budem mať vo obidvoch halách automaty, zamestnanec robí v jednej hale, vybere si tam niečo, za pol hodinu bude v druhej hale a bude si tam chcieť niečo vybrať. Je to synchronizované, to znamená, ako hovoríte, 10-15 minút aktualizácia informácií, čiže všetky automaty sú v jednom systéme synchronizované, hej? Áno, v prípade, že je to nutné, tak vieme nastaviť synchronizáciu aj častejšie a rýchlejšie, teda než 10-15 minút. A ak sú takéto výnimky, tak tedy to riešime. Ale viete si dokonca nastaviť toho zamestnanca aj priamo na výber z konkrétneho automatu. Čiže máte dva automaty, nastavíte si konkrétne z jedného a ten zamestnanec proste z druhého automatu nedostane. OK. Čiže to bolo rozhodené. Ešte taká možno blbá otázka pre niekoho, a u nás je dosť častý výpadok elektriky. Aj keď nie na dlho, ale niekedy sú krátke, čo samozrejme každý, kto robí CNC strojmi, vie, čo to spôsobí. Čo v tom prípade? Teoreticky vypadne elektrika, samozrejme automaty sú na elektriku, takže predpokladám, že sú nepoužiteľné. Áno, je to stroj, čiže funguje to na elektriku. Mali sme túto podobnú otázku aj v otázkach, ktoré nám už teda prišli e-mailom. Automat po nábehu elektriky sám nabehne, netreba ho ani resetovať, ani nejaký servisný zásah od nás, takže automat potom funguje normálne. Čiže do minúty od nábehu elektriky môžete si kúpiť produkty. A posledná otázka ešte z mojej strany, keď sa to nastavovalo, možno aj pre tých, ktorí už tie automaty majú, stalo sa niekedy, že by sa vám vyčerpali veci skorej, ako v tej frekvencii jedného týždňa, kedy sa doplňa ten automat, a čo v tom prípade? Keď môžem za nás odpovedať, my nemáme týždňovú frekvenciu, my máme častejšiu frekvenciu, takže neviem sa tomu takto vyjadriť. A máme 5 automatov, takže u nás chodia pravidelne doplňať viackrát za týždeň, nie jedenkrát. Musím to takto povedať. Čo sa týka tohto doplňania, pri každom jednom novom projekte sa snažíme dbať na to, aby tá frekvencia doplňania bola v závislosti od teda reálnej spotreby, ale o čo mi ide teda povedať hlavne, že prvé 3 mesiace my sa teda intenzívne pozeráme na každý jeden nový projekt a na základe dát alebo na základe toho, že vidíme, že niektorý produkt sa míňa viacej, niektorý menej z toho automatu, tak tento automat rekonfigurujeme tak, aby plne zodpovedal vlastne tomu správaniu alebo tomu odberu z toho vydaného automatu. Čiže keď niečo treba posilniť, tak to posilníme na úkor niečoho, čo nemá až taký odber. No a snažíme sa s týmito krokmi prísť k tomu, aby sme zefektívnili logistiku a naozaj, aby tie automaty boli plné. Len doplňujúca otázka k tomuto. Frekvencia doplňania automatu ovplyvňuje jeho, povedzme, nájom mesačný alebo a tak ďalej. Lebo v prípade, my teraz už jeden automat tento máme, funguje všetko super, potvrdzujeme, že úspora bola vyššia ako 30%, čiže akože máme pozitívnu skúsenosť. Druhá vec je ale, že ak by sme chceli, povedzme, rozšíriť portfólio produktov, ktoré v ňom aktuálne sú, budeme musieť ubrať z produktov, ktoré tam momentálne sú, a tým pádom
portfóliu bude širšie, ale tým pádom aj tá frekvencia sa bude musieť zmeniť, doplňať tohto automatu. Zmení to jeho, povedzme, mesačný nájom za toto zariadenie, alebo nie? Ďakujem. Áno. Ďakujem za otázku. Všetko je to o dohode, v závislosti od tých nových produktov. Častokrát navrhujeme našim zákazníkom, aby si doinštalovali automat, aby tam ako keby ten komfort tej disponibility materiálu bol, ale v prípade, že ten zákazník už teda nemá priestor na ďalší automat, tak je všetko o tej dohode, o tej analýze, aká bude teda budúca spotreba a o tej ako keby návrhu toho novej frekvencii. Takže teraz vám neviem povedať, či áno, nie, ale všetko je to vlastne na dohode s konkrétnym zákazníkom. Dobre, tak teda prejdeme na otázky z chatu. Niektoré sme už teda, myslím, že na niektoré sme odpovedali, ale je tu taká jedna. Akým spôsobom sa odpisujú vydané materiály a myslí sa tým podklad na fakturáciu? Keďže teda automat pracuje 24 hodín 7 dní v týždni, ako som spomenul, a na kartičky zamestnanci, čiže každý jeden výdaj z automatu je definovaný v reportoch na sekundu presne. Na konci mesiaca zoberieme report, ktorý náš zákazník teda tiež obdrží do mailu z toho systému vydaného automatu a na základe týchto informácií potom fakturujeme reálnu spotrebu. Čiže zákazník platí až po tom, čo si zoberie tovar. Dobre, ďalšia otázka bola, viete zabezpečiť výdajníkovým systémom výdaj napríklad ochrannej obuvy, respektíve zimnej bundy, teda objemnejších OPP? Prostredníctvom výdajníku nie, ale podobne ako máme v Matadore, je to služba Safety Stock, kde práve prostredníctvom kiosku si ľudia prídu, zaznamenajú si, čo potrebujú a je to vydané priamo z skladu. Máte niečo k tomu ešte dodať? No, ak sa jedná o to oblečenie, ako som spomínal, tam je práve tá vec, že vyskúšať si to oblečenie, lebo nevždy to môže sadnúť, padnúť raz. Bežne nosím nejakú veľkosť, ale môže to byť, ako som hovoril, iný strih, iná veľkosť, iné vyhotovenie tej topánky. Vyskúšam si a podľa mňa to je tá výhoda, že oproti týmto, že to viem odskúšať priamo ten produkt, ktorý potrebujem. Keď mám vestu reflexnú trebárs, tak to je nejaká univerzálna veľkosť, ktorú na seba dám, tam už nespravím napríklad nič, ale určite nechcem chodiť v XXL bunde, keď mám M-ko. Topánky sú tiež také problematické, áno. Takže. Dobre, skvelá. Ďalšia otázka. Vieme vo výdajných automatoch zabezpečiť výdaj aj MRO materiálu, náhradných dielov? Ak áno, akým spôsobom? Ďakujem. Spotrebné MRO materiály vieme dať aj do podobných automatov, ako sú tieto. Typickým príkladom sú tie rústne rezné kotúče, ale tiež sú rôzne automaty od výrobcov v rámci Európy, ktoré dokonca umožňujú aj zapožičanie tovaru. Takže všetko je to o tom, čo ten zákazník chce v rámci z toho MRO sveta do týchto automatov, ale vieme to umiestniť. Dobre, a ešte teda jednu. Dobrý deň, prosím vás, ako je ošetrený zber, likvidácia použitých OPP a ako sú hygienicky balené? Teda aký odpad vzniká z obalov predmetných produktov? Sú osobné ochranné pracovné prostriedky, ktoré sú zabalené zvlášť, ale to je len kvôli tomu, že tam bol problém s tým, že niektoré osobné ochranné pracovné prostriedky neboli takým spôsobom dobre nejako pripravené na to použitie v automate, že by sa mohli tendenčne zasekávať, tak bol nechaný ten pôvodný obal, ale myslím, že ten obal, tých obalov je tam minimálne množstvo. Snažíme sa to z našej strany baliť ekologicky, a teda napríklad pri tých rukaviciach, keď to ide, tak to balíme do formy ponožky, takže aby to bolo bez obalov, aby tých obalov bolo čo najmenej. Dobre, to sú všetky otázky z chatu a teda môžeme ešte sa vrátiť k niektorým, ktoré prišli mailom. Je tu napríklad otázka, je problém, keď nepoužívame čipy ani dochádzkové karty? Nie je to problém, čipy a dochádzkové karty máme zabezpečiť s projektom Safety Box, čiže vieme vám dať potrebný počet čipov pre vašich zamestnancov. Dobre. Môžu tam ísť napríklad okuliare, páni, máte okuliare? Áno, druhou okuliarov. Ako sa aktualizuje databáza zamestnancov, a to sme asi spomínali. bavili. Aké typy produktov rozmerov sú vhodné, to sme tiež spomínali. Musím si automat kúpiť? My automat prenajímame v rámci teda služby Safety Box, takže nepredávame automat ako taký, ale snažíme sa v rámci teda jedného poplatku zahrnúť všetko ostatné, čiže či už je to
doplňanie servis alebo licenčné poplatky. Potom je tu, že môžem si automat otestovať u nás? Samozrejme, ponúkame automat na testovaciu prevádzku. Keďže som hovoril, že zvyčajne po tých až 3 mesiacoch náš zákazník vie, aké je to efektívne šetrenie zavedením vydaných automatov, takže ponúkame automat na 3 mesiace na test. A bola tu ešte otázka v prípade výpadku elektríny, tak ale na to sme odpovedali a spomínali sme aj evidenciu, či je evidencia zálohovaná, spomínali sme to? Je to zálohované, to cloudové riešenie. Dobre, to sú teda myslím všetky. Ešte jednu máme, určite, dobre. Zber použitých rukavíc. Zber použitých rukavíc sú vydané automaty, ktoré dokážu aj brať, ale to sme už teda rozhodli v predošlých otázkach, že teda dá sa to, ale sú tam nejaké tie technické veci. Technické ako keby zhodnotenie, či tá použitá rukavica je teda na odhodenie alebo nie. Efektívnejší spôsob zberu zatiaľ teda nemáme, ako sú teda tie zberné výdajné automaty. A je to všetko o posúdení konkrétnej situácie toho zákazníka. Dobre, tak to teda vyzerá, že sme zodpovedali na všetky otázky, ale ak by ste ešte mali nejakú otázku, kľudne nám môžete poslať do chatu alebo na mail, budeme na ne odpovedať. A tieto odpovede budeme zasielať taktiež na mail rovnako z nahrávkou tohto webinára. Dobre, takže to bude asi teda za nás všetko. Ja by som vás ešte chcel, naši diváci, pozvať dňa 16.5. na náš deň údržby a bezpečnosti, kedy si viete pozrieť aj takýto výdajný automat, viete si to otestovať, viete si pozrieť, ako funguje Dexi Slovakia. Ja veľmi pekne ďakujem pánovi Romanovi Ajzdelému a pánovi Jurajovi Štebovi, že prišli a debatili s nami na túto tému. Vám za to, že ste si našli čas a ste si nás vypočuli. A to je asi teda všetko a ešte vám prajem pekný zvyšok dňa. Ďakujeme. Dovidenia.